Ahoj, Savaš. Nadia, drahá, poď nech ťa objímam. Chýbala si mi. Aj ty mne. Vidím, že nemáš dobré správy. No, podmienky v Delponte sú ťažké. Ako ťažké? Chcú 51%. Čo? 51? A ja som sa tak zasmiala. Tak, to je veľmi zlé. No ja som si myslel, nemáme podporu, ale Nadia má Taliansko. Veľmi ma to mrzí, Savaš. Snažila som sa, ale nešlo to. Teraz vôbec nezačneme s fabrikou. Sľúbili sme to našim ľuďom. Tak to teda o rok preložíme. Nie. Musíme začať tento rok. Ako? Neviem, Nadia. Ale cestu nájdem. Musíme zvýšiť náš predaj. Kedy sa nám začínajú reklamy? Vôbec som sa o to nestaral. Zajtra sa musím stretnúť s pani Sevky. Musíme si všetko naplánovať. Dobrá. Nadia, nebuď smutná. Niečo vymyslíme. Sľúbili sme si to. Sľúbili sme si, že budeme v prvej peťke.